Mnohí ste chceli vidieť môj vlastnoručne vyrobený peračník, tak to je on. Mám v ňom fixky, pera a ceruzky rokmi nazbierané, tak sa na ne poďme pozrieť trochu bližšie. Najväčšie zastúpenie má v mojom peračníku japonská značka Sakura Pigma Micron. Nemenej obľúbenú mám aj ďalšiu japonskú značku Zebra a ich štecové perá, ktoré používam ako na kreslenie, tak aj na písanie tohto môjho fontu, keďže rôznym náklonom a tlakom získam rôznu hrúbku. Trojicu japonských pier uzatvára novinka v mojej výbave značka Kuretake. Aktuálne mám 3 veľkosti a hneď som si ich zamiloval pre ich tvar, spracovanie aj kvalitu, lebo veľmi pekne píšu. Royal Talens Ecoline je značka akvarelových štecových pier, z ktorých mám síce len pár odtieňov, ale sú kvalitné a v mojom peračníku majú svoje špeciálne miesto. Stabilo má sadu farebných zvýrazňovačov Nature Colors, ktoré mi úplne sadli, lebo sú to prírodné farby, ktoré spolu krásne ladia a všetkých 6 mi perfektne zapasovalo do peračníka. Pečiatky sú v samostatnej krabičke a nemám ich priamo v peračníku, ale mám v ňom rôzne farebné vankúše na ich namáčanie. No a okrem toho ešte drevené pravítko, strúhadlo na ceruzky, gumu, lepidlo a to je asi tak všetko, čo v ňom mám. Ak máte doplňujúce otázky, tak len smelo s nimi do komentárov. Ďakujem.